Tvorí celý svet. Je veľmi dôležité uskutočniť ekologický čin pre našu planétu. Môžeme chrániť prostredie, v ktorom žijeme, naše rieky a ostatné vodné toky tak, že ich nebudeme znečisťovať používaním chemikálií, ktoré znižujú kvalitu vody. Prať bielizeň s biovožbolom predstavuje uskutočniť prvý a jednoduchý čin, ktorý môže každý z nás realizovať. Bielizeň sa perie priemerne 1 až 4 krát do týždňa. Používaním biovožbolu tejto patentovanej technológie, ktorá je na 100% ekologická, získate ten istý výsledok ako pri praní s bežným pracím prostriedkom, pričom ušetríte peniaze. 95% bielizne, ktorú periete, je zložené z prádla, ktoré nosíte každý deň. Nahradením bežného pracieho prostriedku biovožbolom získate rovnako čistú bielizeň a zároveň tým prispiejete k ochrane životného prostredia bez použitia chemických prípravkov. Biovožbol vám zaručí jedinečnú trvácnosť farieb a pri ťažko odstraniteľných škvrnách treba postupovať tak, ako pri praní s bežným pracím prostriedkom. Pretrite škvrnu mydlom a nechajte bielizeň spolu s biovožbolom namočenú niekoľko hodín. Následne operte v práčke a výsledok bude dokonalý. Používať biovožbol znamená prispievať k ochrane životného prostredia, ale s istotou, že budete mať vždy dokonale čisté prádlo. Sú to keramické mikrosféry vo vnútri biovožbolu, ktoré uskutočňujú celú prácu. Patentovaný princíp biovožbolu je založený na ionizačnej reakcii. Táto reakcia dodáva vode výnimočnú penetračnú schopnosť a zvyšuje jej myciu silu. Vylučovanie negatívnych jónov oslabuje prielnavosť nečistoty k vláknam a tým uľahčuje jej odstránenie. S biovožbolom nie je potrebné používať avivážny prostriedok, lebo použitá voda na pranie neobsahuje chemické prípravky a tým si bielizeň zachováva svoju prirodzenú mäkkosť. Radosť z bezchybnej bielizne, viditeľne ušetrené peniaze a prispievanie k ochrane životného prostredia sú jednoduchým gestom, ktoré môže uskutočniť každý z vás používaním biovožbolu.